Vítam u novej časti z Battlecatsu. Dneska by sme sa chceli dostať až k gorile alebo kuse. Jedno z toho by som chcel dokázať dneska. Takže začneme zľahka, dáme si tu dve prvé bačky, stenu a normálnu bačku. Zatiaľ sú to moje legendy. A potom vlastne som vám v minulej časti slúbil, že vylepšíme surfistu. Ale ten je moc drahý vlastne. Teraz až 23 zo 100 000. Takže 200 000 už stojí. Dám tu tohto, to je legendárny tiež. No a porazíme tu Austráliu. Austrália nie je moc ťažká. Budú tu títo pajáci, ja sa neviem dočkať vlastne, kedy tu už budú vlastne aj noví týpkovia. No takže už sme si to tu pekne porazili a ako ste si všimli, mám Plan Cat, bol to predtým Pin Cat. Mi padol, proste ho používať začneme. No, Singapur, tam ešte sa mi zdá práca nebude, ale môžeme sa pozrieť na predtým, aj tam to bude tak ako keby pláž. A ja neviem ani kde je Singapur a neviem prečo, tam je nejaká ako keby fontána. Tie prídu tak pomaly a tú hubu majú otvorenú. No ústa, prepáčte, hej. Prepáčte, neviem. Takže mačka mu dá hit, teraz 3 a double trempe. Takže ideme šetriť poriadne a poradiť, nikdy nepoužívajte tohto boha mačacieho, lebo on vás radí osmičke. Ešte stále som zachrypnutý, tak dúfam, že vám to vadiť nebude. No, sa mi zdá, že toto už bude 11. časť. Nie, prepáčte, 10. A už sme na druhej serke, tak možno nejakej tej do 20. časti by som chcel poraziť už kráľa. Takže vyzerá to nádej, no porazíme to a dostaneme sa možno už 10 000. Tak trochu ich šmahneme. Sa mi tam nechce čakať. Tento je mega drahý, čo to urobí na 3. sérii. A to tornádo tak rád nevyužívam. A je celkom silné. No 9800 iba. No ideme teraz na Maldives. To je také ako keby neviem presne už, či je to ostrov, hej, to bude asi ostrov. A tu už je to prasa červené, takže my si počkáme, kým našetríme poriadne bačičky. Máme už celkom dobrý tým, a ako ste si všimli, v prvej sérii som používal toto strašne veľa, lebo bol lacnej. A teraz vlastne máme artistu, bo on rýchlo útočí a za zabitie tých typov dostávame viac prašu a on ich rýchlo ich zabije. Hlavne sú byčoldy a potom má vyberky, ako ja zatiaľ čo vyberky nemám. Mám žiadne šťastie. A to prasa porazíme ako nič, ako o trochu je silnejšie ako hroch. A to už nevie presne okolo, ale vidíte, dostalo už knockback a už ho vystrel. Takže ide dobre, porazíme to. Ja by som skúsil na toto dať, když som ho ešte nepoužíval. A ja viem, že je dobré. Takže máme 1100, lebo málo zarábame za to. India. Tam a o chvíľu pôjdeme ku gorile, takže aj tie budú tiež napúšené, takže India. Ja sa mi zdá, že v prvej sérii ani moc toho tučťaka nebolo. Tu viem, že zo začiatku nejakom leveli vidú strašne ich moc. Takže dúfam, že ich porazíme, bo viem, že kedysi by ten level robil problém. A je tak, to už je minulosť. No, to je stena, má celkom veľa životov, preto je to ako dobrý bičup na začiatočných levelov. Potom to už je ako nič, ale artistu budeme stále ako keď porazíme druhú serku, už môžeme dávať na level 20.
a potom očami budeme dávať na ďalšie a ďalšie. Dobre, to porazíme hneď. Dobre, vyšiel tu od, sústredil sa pekne na bejsku. No, mohli by, no, proste, oni sú tými hentými omačkami. Slavne, tak už dostávame nová mačka, tento špeciálka. Takže, ako toto bude. A to je táto strieľacia mačka. Ja som ho kedysi používal, keď to dobrá šla. No, možno by som to aj si kúpila, ale nie, nebudem to zbytočne bídať do toho. Takže dáme tu, možno teraz vyšiel prvý aj artista. To je zase zlý začiatok, takže tu dáme toto a toto. A teraz tak artistu. Dobre, teraz si dáme artistu, máme dať ho a vlastne ako ste si mohli všimnúť, tak ja som ešte veľa baček svojom týme nepoužíval. Tento tu nebol tak lebo pri malých leveloch stačia aj rérky proste. Potom ešte až tak nezarábaš a ide to aj rýchlejšie, sa dá povedať. Tak aj preto možno. Takže artista to tu rozdrtí. Prišlo tu prasa červené. To nemám s tým problém. Potom ešte si pamätám také veľké kráľovské prasa. Je slabé, ale to dá zabrať aj začiatočníkom. Ale ja som ho, keď som mal starý battle, vedel, ako nič prasa takové. Ideme na Dubaj a viem, že tam je prvá gorila. Hej, sa mi zdá, isto tu musí byť nová gorila tu musí byť, takže dáme si tú stenu, ako robím vždy na začiatku. Bum. A bum. A teraz si tu dáme artistu. To je podľa mňa vždy taký lepší začiatok. Taký najlepšie, ako sa dá vlastne začať. Som zvedavý, Bamban na tretej série je mega silný. Neviem, čo ho dáva, hlavne keď by nepadla žiadna uberka. Tak ja neviem, čo je s tým, ale no. A, už som dal aj toto. Ako ho trafí sa do jedného, ale má veľký dobež. Dúfam, že tu nikde bude. Ja aj prepáčte, Dubaji sú prví títo učiaci. Aj mi to rozdrtí v bege, možno. Tak asi ani nie. By nás nemali rozdrtiť. A ďalšia misia splnená. Neviem aká. Peniaze dostali sme 3000 expov. A to už iba hento. Saud Arábia. Nič moc. Ešte ak 3 nejaké tie levely dáme, tak. No, ja vlastne teraz počkal, keď prídu ku mne, takže vlastne, aby ste mohli vedieť, tak ja by som možno nakedy zainvestoval do to ako peňažne, ale zatiaľ to neplánujem, budem sa skúsiť hrať bez pod vodou, lebo utrákať je dohľadie. Je tu artista, Rochada ako nič a neviem, či Saud Arábii sú tieto väčšie stále, čo tam je. To už presne neviem a bo ma teraz aj hrdlo bolí, všetko aj hlava, ale tak no, čo už. No mohli, teraz toto porazíme a vlastne bol teraz v minulej časti zombický level, ktorý sme neporazili. Lebo zombici sú daňa sa ešte ťažký. Dúfam, že tam nebudú robiť problém, lebo napríklad každého betu, čo mám, robia problém čierny. Všetci čierni. Ešte každom betu, prvý čo som mal som normálnu kasu. Potom som mal voda. A teraz nemám nič také vzácne. Dobre, ešte by som si... ďalšia misia, alebo to je hento, áno, to je hento. No, ideme na Kineu.
pak ideme. To už je... A to už všetko je obťaž dosť 2. Áno, všetko je obťaž dosť 2 ako druhá séria. Tak obťaž dosť 2, lebo vždy to bolo obťaž dosť 1 ako v prvej sérke. Takže dáme to ako nič. Lebo keď si všimnete, hviezdičky vám ukazujú, aké je to silné. Takže počkáme, kým tu niekto dobrý príde. Takže máme tu dobrý tento tým a ten Pink Cat, ja ho nevolá Pink Cat, lebo on sa na prvej forme volá Pink Cat a sa to lepšie vyslovuje ako Plain Cat. By som sa pokúsil na tohle tú tornádo. Hej, že ako útočí. To bol zo začiatku ten ako keby husliar, alebo... No, vypadá celkom dobre aj silno. No, to neviem už proste. Aj ako zdražil. To, na to musíme pozrieť. Drahý je... tak asi budeme... sa mi zdá, že sa iba do jedného trafí. Takže osmažneme ho ich a vlastne kňa je posledná, čo robíme tu. Takže porazíme tohle tu prasa, červené je easy. Rozdrtíme a prečo netrafilo sa to, alebo čo? Dúfam, že to je silné, bo ja som do toho dosť investoval. Dobre, dostali sme 15 000 a ja už asi končím s týmto video, tak dovidenia.